Téma liturgické sviatky. Skúsim opäť predstaviť niečo z liturgie. A začne vlastne stupne liturgických slavení. Čo týka vlastne typov svätých omší. Takže úplne bežne v týždni, keď je svätá omša, tak sa nazýva, že Freja. To je deň, keď pri liturgii si nespomíname na žiadneho svätca. Potom je to ľubovolná spomienka. Je to spomienka na nejakého konkrétneho svätého, ktorá sa môže alebo nemusí slaviť. Keď už je vlastne tam pojem, že spomienka, tak to už je vlastne povinná spomienka na toho svätého. Sviatok je vyšší stupeň slávenia, spieva sa tam už Gloria, hej sláva Bohu na vysostiach. Potom je to slávnosť, najvyšší stupeň slávenia. Okrem Glorie sa pridáva do liturgie aj vyznanie viery Boha. No a niektoré slávnosti sú aj prikázanými sviatkami. A keď sme vlastne pri tom pojme prikázaný sviatok, tak to označuje slávnosť, ktorú už máme zasvetiť ako nedeľu. To znamená zúčastniť sa svätej omše. No a nedeľa samozrejme deň Pána. V deň, keď sa koná slávnostná bohoslužba, svätá omša, spieva sa Gloria, hej, okrem adventného pôstneho obdobia, vyznanie viery tam je a každý kresťan katolík je povinný zúčastniť sa v nedeľu na svätej omši. Prikázaných sviatkov máme celkovo 10. Takže 1. januára Bohorodička Panna Mária. Takže Márianský sviatok, už z toho názvu, hej, Panna Mária ako matka Božieho Syna. Potom máme 6. januára Zjavenie Pána alebo Traja králi. Opäť je to vlastne tá udalosť toho kráľov, toho mudrcov, ktorí navštívili Ježiša, takže takisto prikázaný sviatok. Potom máme na nebo vystúpenie. Na nebo vystúpenie Pána. Takže takisto prikázaný sviatok. Sviatok Najsvätejšej Trojice. Najsvätejšie Kristovo telo a krv. Božie telo. Potom je tu aj úcta k Najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu. Takisto sú tu ďalšie prikázané sviatky, potom svätého Petra, svätého Pavla. Na nebozatie Panny Márie 15. augusta, všetkých svätých 1. novembra, nepoškodené počatie 8. decembra, narodenie Pána 25. decembra. Takže ešte. Takisto u nás ako štátny sviatok je svätý Cyril a Metod. Takisto ďalším štátnym sviatkom a neprikázaným je toľko slávnosť 15. septembra Sedembolestná Panna Mária. Takže ešte možno z ďalších či už slávnosti, takisto 26. decembra svätý Štefán. Takisto máme aj 8. decembra nepoškodené počatie Panny Márie, 2. novembra spomienka na všetkých verných zosnulých. A to aspoň tak skrátke, také najdôležitejšie, aby sme taký, aspoň taký základný prehľad
mali o týchto slávnostiach a liturgických sviatkoch.